Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level meno kamaráta. Máš zvieratko, ale ako sa volá? Spýtajme sa ho. Ciele, zisti meno zvieratka. Máš k dispozícii už vytvorený ohľadač udalosti, funkciu menom SayName. Použij metódu PetOn, ktorá má dva argumenty, typ udalosti a ohľadač udalosti. Typ udalosti bude počuť her a ohľadač udalosti bude tá funkcia SayName. Takže ohľadač udalosti máme hotový. Zvieratko toho nahovorí dosť veľa. A našou úlohou v tomto leveli je priradiť funkciu onHere ako ovládač udalosti pre udalosť here. Takže zvieratko, metóda on, ktorá má dva parametre. Prvým parametrom je tá udalosť, meno tej udalosti. A druhým je ovládač udalosti, to je tá funkcia. No a tuto hovorí niečo hrdina a vždy keď niečo povie, tak sa vyvolá ohľadač tej udalosti onHear, táto funkcia. Takže odoslať. Ako sa voláš, kamarát môj? No a on zopakuje všetky tie riadky. A znova vyvolávame tú udalosť. A on znova zopakuje všetko to, čo má v tom ovládači udalosti. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali prácu s ovládačom udalosti.